Ahojte ošani, vítam vás pri novom videjku. Dneska som tu našiel veľmi zaujímavú mapu, ktorá nesie názov TMNT Dimensions. Zahral som si ju, kúsok som hral, musím sa priznať, ale príde mi strašne úplná hustá mapa. Tak, už nás to sem krásne napojilo. Toto vyzerá mega epicky. Strašne. Môžeme si tu na třísky vyzvihnúť goldy za, neviem, 20 eliminácií s nunčakmi, 20 eliminácií s sosajami. Ja už som si niečo vyzdvihnul, to bolo za 20 zabití nepriateľov a záchraní 15 minút. Máme tu Donatella a ku každému každý tematický proste izbičku. Tuto tiež môžeme zbierať goldy. Môžeme si tu upgradeovať v tých izbách. Tuto môžeme Early Assist si upgradenúť. Donatella si môžeme tiež early damage. Môžeme ho aj hitnúť. O môj bože. A Rafaelo nám dáva tiež nejaký damage. Neviem presne, čo to znamená. Potom si tu môžeme za strašný ranec goldov, to už asi ku koncu, keď už budeme mať všetko hotové. Nejaké iba tak blbostičky pridať sem. To si môžeme movement speed a tak ďalej a tak ďalej. Proste každý tu má niečo svoje. Vyzerá to strašne mega naložené. Najväčšia halus, čo je proste samotná tá hra. Ja už som prešiel prvý level, neviem, či ma to dá od začiatku. Aha, takže mňa to dá od začiatku, keď aj zomrem na druhom leveli, tak zase musím prejsť všetko od začiatku. No a vlastne hrá sa to tak, ako tie nové hry Ninja Korytnačiek, čo je na PlayStation, alebo môžete si ich kúpiť aj na Epiku, tak máte tam a hrá sa to na podobný princíp. Isto by to bolo lepšie hrať aj na ovládači. A vlastne tu vľavo vám ukazuje, že čo môžete robiť. No hlavne keď zomrete, tak sa vám uloží. Celé sa mi uložila tá hra, keď som ju vypnul. Môžete si tu meniť zbrane a každá zbraň má proste iné damage, pokiaľ si to nevyexpíte alebo tak. Meče majú zatiaľ najviac, ako defaultne saje majú. Viete, aj vás nunčaky majú tiež veľa damage. Môžete vidieť, tak vôbec mi to nič nespravili ľudia. Ale keď som to hral včera prvýkrát, tak už bolo to ťažšie, no, na prvýkrát. No a vlastne keď skončíme, tu máme tento box, ktorý keď zničíme, tak sa tvorí portál. Ideme do ďalšej arény vlastne. Môžeme si tu vybrať nejaký power up, alebo čo to je. Si asi vyberiem toto. Si vybral aj minulé. Že máme tu level 2, ten som predtým nedal. A máme tu Tilted Towers. To je strašná halúz, jak to spravili. Sa mi to páči. Proste aj do toho štýlu tej minihry. A máme tu tieto sideways monštra. Kvečkom, keď si chcete privolať niekoho, si privoláte proste svoj klon, ste zabíja a tiež sa vám spawnujú pici, ktoré by vás mali healovať. A tie si viete tiež vyupgradeiť potom ako za goldy. A na konci hry vlastne odíde ten váš klon. A hore mi píše že si mám zobrať asi nejaké ďalšie questy, ak sa potom na to pozrieme. Chcel by som vám točiť všetky, celú túto ako mapu, až pokiaľ by som ju neprešiel, ale hovorím, je to úplne podobné ako keď si kúpite proste Ninja Korytnačky hru. Tu ale som si všimol až teraz, že sa zobrazuje, koľko majú oni životov, preto to už sa mi moc nepáči. Tie katany sú takto pre začiatok asi najlepšie a dávajú strašný damage. Aha, no a tak toto vyzerá, keď zomrete. Vlastne okrem spraviť to aj ten bombový zvuk. Ale zbieral som 848 goldov, to je super. Nasiel som o arénu viacej. Aha, ja si môžem selektnúť nejaký ten quest. Vlastne ja som nemal equipnutý žiadny quest. A môžeme si to upgradenúť aj zbrane. Dať viacej damage, teraz som si upgradenul tieto saje. A majú 26 damage, ale inak keby si chcem za 500 ešte upgradenúť, že by dávali 64, by to bolo dosť dobré. Ja si môžem zvoliť, koho chcem ako za kamoša. A potom si ich môžem upgradenúť. Jaj to. Dáme Michelangela, ten bol taký fajnový. A tuto to je, že nám to bude dávať viacej coinov, keď zoberieme coin. Keďže som Rafael, tak asi budem hrať so sajami prevažne. Aha, tuto som si mohol upgradenúť pizza drop rate. Nevadí, máme quest hrať 15 minút. Tu máme tiež nejaké mestečko z Fortnite, neviem či to je Neo City alebo niečo také. A tuto to tiež ide na tieto monstra, to proste úplne jednoducho funguje. OK, ale títo bieli už to trvá nejaké 2 hity. Isto na pačkách, keď si to budete chcieť zahrať, tak asi na pačkách, lebo na pačkách to bude ísť dlhšie. Možno aj ja to na budúce zahrám na pačkách. Bude sa to lepšie a asi nebudete počuť klikať myšku furt dokola. A dáme toto. OG Pleasant Park.
Ty krása. Vyzerá to mega dobre, no. Ale mám málo životov. No a teraz si môžete pozrieť, že fakt mám OP tie saje. To na to je aj nejaké trošku logickejšie zasielanie týchto spelov, ako klikať iba furt dokola. A splnil som túto arénu, super. Som nečakal. Ale veľká sranda, že toto proste dokáže sa spraviť vo Fortnite. Že pred pár rokmi by si nikto neveril tomu, že toto budeme hrať vo Fortnite. Neskutočné. No a toto bude teraz... to dávajú iný damage. Ošani. GG. Nevadí. Ale máme nazbieraných 1642 goldov. 5. arena. Pekne. To môžeme si coin generátor upgradenúť, čo sa nám tu spawnujú tie coiny, tak môžu sa nám spawnovať častejšie, ale to asi by som kašľal, no je asi lepšie o dosť ísť proste si to nafarmiť do tej arény. Vyčistiť mláku môžem. Strašná sranda, ty vole. No dobre, vylepšil som toho dosť. Channel 6. Jakého placáka som hodil, ty vole? Zavolám asi k parťáka na tých so štítom. Ale ten ich ako si tiež nevie moc spacifikovať. Dávajú mega damage. Preskočíme a nič, nedá sa. Možno, že by mečom sa to tiež nedá. Nunčaka tiež nič. Palica? Palicou sa rýchlo uteká, ale ty vole, keď náhodou chcete. Á, takto! Super, nice, prešiel som to. Nie, furt nič. Bacha na tých zo sekerov, zase som zomrel na 5. Ty vole. Treba na to dať bacha, no. Neviem, možno poradte mi v komentári, ak tu máte niečo. Aha, tuto mi to vyrába coiny. Toto som mal upgradenúť, kurník, ja na to strašne zabudám, lebo tu je toľko vecí. Dobre, môžeme ísť ešte jedenkrát to skúsiť splniť. Že by sme dali tak 8. Na ňu by som si veril. Hlavne toho kamoša použijem až potom úplne neskôr, keď budú tí ťažší s tými štítmi. A je tu slide! Na to sa asi musím... Aha, na to sa musím rozbehnúť. Teraz to skúsime. Tak nič, skúsim to ďalšiu onú hru. A teraz mám nejaký čas na to, aby som získal všetky tieto... Zajímavé. 2400 nám dala táto 5. arena. OG Shifty Shafts. Mohli tam dať možno aj nejaké mapy z ninja korytnačiek, že lokalície a tak. OK, to nie je dobrá vec. Aha, takáto sranda. To podľa mňa tu toho ešte bude dosť. Je to veľmi podobné ako tie hry. Ninja korytnačkami, oni tiež boli na takýto spôsob niektoré a no títo lúčešníci, to ma tam najviac hnevalo. Á, konečne. Za level 2706 coinov, ty vole. Neviem, nevšimol som si, čo to je za lokáciu. To je tiež kanál 6. Á, môžete ničiť aj ten nábytok. Nič, chce to kamoša. Tu má menší problém, ty vole. Nie, ujdi. OK, jeden dole. Nice. Dúfam, že už tu nebude nikto. Super. 12 000, ty vole. Cítim sa jak boháč. Aj keď mám strašne málo životov, už neviem, či dokážem prejsť ďalšie kolo. Chapter 5 sezóna 2. Aha. Si pamätám túto lokáciu, však to mi bolo tak dávno. Aha, vy ste dobrí. Sranda. Mám tu pár srandistov. Poď sem, dávaj.
GG. Ťažko, toto som nevedel, že tu budú takíto všelijakí špekulanti. 8 aren som prešiel, som v 8. Total coins collected 12,5 tisíc korun. Sranda. V generátore mám 320. Musím na... Jo, ten gauč som chcel. HP regeneration. Chcelo by to veľa hápok. 6 HP regen. Neviem, či to bude vôbec niečo, či to bude dosť. Great health. Však daj. Ale kúknite sa na to, to vyzerá strašne dobre. Mohli to možno aj spraviť väčšie, že by človek viacej si prešiel po tomto, ale to by dalo isto veľa roboty. Tancuješ? Keď... netancuje, keď on... Pán Trieska? Tiež nič. Super. Dobre ošani, tak toto bolo všetko z dnešného videjka. Na budúce dohráme isto túto mapu. Chcel by som poraziť už toho Shreddera, čo tam je. Uvidíme. Teším sa na vás zase. Na budúce. Čauko.